Prvá vec, ktorú si dáme, je vec chronicky známa, takže ju nebudem ani predstavovať, prípadne ju teda poviem potom, pretože to naozaj musí poznať úplne každý. A som fakt zvedavý, že koľko z vás to uhádnu, ale myslím, že mnohí z vás. A teraz vypne mikrofón, takže komu sa ten zvuk nepáči, zapchajte si uši. Tam pravda. Pardon. Tak po tomto takom, povedzme, že vydarenom antre, ktorý, ako iste všetci viete, no dobre, prihláste sa, kto si to spoznali. No jasné, ako je inakšie. Že áno, Skyrim. Skyrim, ktorý bol hlavnou témou nielen traileru debutového, ale taktiež celej hry. Bol spojený s hlavnej témy tretieho dielu The Elder Scrolls, Morrowind, ktorá sa vlastne spojila so štvrtým dielom, čo bol Oblivion. No a skladateľom bol samozrejme kto iný ako Jeremy Soule. Skladba vyšla v roku 2011 spolu s hrou. Pamätáme si, kto si pamätá to Baskas 11111. Ďalšia bude trochu staršia záležitosť, 97. Je to z hry Final Fantasy 7. A konkrétne je to skladba Those Who Fight Further. Skladba je pôvodne elektronická. Neviem teda ešte správne prečná skladateľa. Nobu Uematsu, myslím. A skladba je pôvodne elektronická a prerobiť ju na klavír nebolo nič vtipné a vôbec nie je vtipné ju hrať. A veľmi ľahko sa tam dá pomýliť, takže to sa vlastne dá kedykoľvek.
Myslím, že treba počítať. Každopádne je to vec, ktorá sa musí hrať veľmi rýchlo a myslím, že aj tak to nie je pôvodná rýchlosť skladby, pretože predsa len tu hrá čisto počítač. Takže poprosím o trochu zhovievavosti. Mám povýšený, mám bezdrôtový. Wow. To bol Final Fantasy, teraz ma bolí ruka, takže budem možno trošičku dlhšie rozprávať. A chytí si to do druhej. Nasledovná skladba je z hry, ktorú som mal nesmierne veľmi rád, a nie len ja, bola veľmi obľúbená, pretože bola rozprávková. A napriek tomu vysoko hraná a napriek tomu veľmi dospelá. Je to hra, ktorá bola zároveň nezávislá a ktorá mala veľmi dlhé titulky vrátane Pratovačky. A konkrétne ide o hru Trine a ešte konkrétnejšie o druhý diel a ešte konkrétnejšie ide o skladbu z hlavnej témy. Túto skladbu zložil Ari Pulkkinen, ktorý naozaj je špecifický, respektíve tým, že on skladal najznámejšie svoje skladby práve pre hru Trine, ako jednotku, tak dvojku, tak všetky tie skladby sú pomerne odlišné od takých tých bežných, ktoré môžete počuť hrať, pretože naozaj sú rozprávkové a zároveň pôsobia veľmi
povedzme hrdinsky. A krásne sa to tam mixuje. No a ja len dúfam, že ju zahrám správne, pretože keby som ju nezahral dobre, tak by to bolo dosť nepekné voči autorovi. Povedzme, že to vyšlo. Nasledovná skladba je vec, ktorú som sám osobne nehral, ale keď som začal robiť tieto klavírne covery a začal som ich vešať na internet, tak som na ňu bol upozornený. A konkrétne na hlavnú tému hry, ktorá opadla do zabudnutia a vlastne bola dosť nedocenená. Je to hra Knights of the Temple s podtitulom Infernal Crusade, čo bola prvý diel hry hneď s podtitulom, však prečo nie. A skladbu zložil Gustav Grefberg v roku 2004. Je to zaujímavá orchestrálka, ktorá preniesť na klavír nebolo to až také jednoduché a možno to na tom aj bude znieť, ale melodicky a rytmicky by to malo byť totožné.
hlavnú myšlienku ste pochopili, dúfam. No a nasledovná vec, ktorú naozaj dúfam, že sa nepomýlim, pretože je to legenda medzi legendami, konkrétne legenda medzi českými hrami, a už by mnohým z vás malo dopnúť, že o čo ide. Vie niekto? Mafia, povedal Mafia 2, Mafia 3, výborne. Je to Mafia, hlavná téma, ktorá je aj na poli videohier pomerne zaujímavá, pretože je to melodický a témou zložitá skladba, ktorá naozaj často mení zoradenie tónov, dokonca mení aj, dokonca myslím, že mení aj stupnicu. Je to hudba, ktorú zložil skladateľ Vladimír Šimúnek a pokiaľ viem, tak je to jediná hra, na ktorej kedy pracoval. Bolo to v roku 2002. A dodnes je tá hlavná téma veľmi úspešnou a pomerne počúvanou všade na internete a vôbec celkovo. A popularita hry Mafia určite pomohla vlastne popularite tejto hry aj práve táto hlavná téma. Bola Mafia. Musím hovoriť hlasnejšie a blízko na mikrofón, lebo ma nepočuje. Keď má mikrofón slabý sluch, tak je to problém. Nasledujúca vec nebude priamo z hry. Bude to z traileru. Nie je to priamo herná hudba ako taká. Je to od skupiny ľudí, ktorí robia trailerovú hudbu. Tá skupina ľudí sa volá Two Steps from Hell. A skladba sa volá Heart of Courage. A je to skladba, kto by nevedel, z traileru pre hru Mass Effect 2. Konkrétne vlastne z takého toho traileru, ktorý sa úplne všade hral dookola a 60 dookola púšťali, práve preto, že mal takú epickú hudbu.
Na klavíri to nie je celkom to isté, čo s orchestrom, ale snaha tam bola. Ono to tam pôvodne išlo do ticha, ale v klavíri sa blbo ide až do fade-outu. Teda, nie že by sa nešlo hovoriť do piana, ale ticho nie je nikdy ticho. Ďalšia vec pochádza z adventúry A New Beginning. To je pomerne moderná adventúra, teraz vyšiel direktorská. No a ja som túto adventúru recenzoval ešte v pôvodnej verzii pred 2 rokmi a hovorila mi uzávierka. A hovorila mi z toho dôvodu, že bola jedna miestnosť v celej hre, kde hrala jedna konkrétna klavírna skladba. Ona bola veľmi krátka, ale bola veľmi krásna. Ja som sa do tej miestnosti niekoľkokrát stále vracal, aby som si mohol vypočuť. Fiona mi písal, to je ako šéf, hej, že kde mám adventúru, kde mám oni, recenziu potrebuje, hej, robím nám to, neboj sa, a šup, to som späť do miestnosti a počúval som znova. Je to naozaj krátka vec a nie je to, čo zahrám, nie je úplne pôvodná verzia z hry. Myslím, že ma ten reprak nemá rád. No a čo? Takže to rýchlo dopoviem. Tá skladba je nádherná, ale zobral som jednu úpravu, ktorá už bola z klavírneho coveru, ktorý bol však podľa mňa zase už príliš zbytočne zložitý skrátka. No ale ja som zobral z neho len tú záverečnú časť a ten zvyšok je prakticky originál. A keďže mám tú možnosť, tak by som túto konkrétnu skladbu rád venoval jednej osobe, ktorá mala štvrtok narodeniny. A ja som jej slúbil, že dnes dám darček. A nepoviem to meno tej osoby, lebo už teraz má nakope do zadku.
Niektorí z vás si možno všimli, že nehrá Ačko. Nehrá. Nespravím s tým nič, nemám struhu. Ale to nevadí, väčšinou to nepočujete, dúfam. No a momentálne prechádzame k poslednej samostatnej skladbe. Je to skladba, ktorú som nacvičil iba pred týždňom, takže dúfam, že ju zahrám správne. A medzi tým som nesedel za klavírom. No a je to skladba z hry Dragon Age Origins. To bolo čo to? Niekto zaskúšal tam vzadu? Je to skladba z hry Dragon Age Origins. Je to skladateľ Ion Zur, myslím, že som to prešiel správne. Tá hra vyšla v roku 2009, to znamená, že je ten soundtrack. No a konkrétne pôjde o skladbu, ktorú som si povedal, nevedel predstaviť, že sa bude dať zahrať na klavíri. Je to skladba, kde bolo množstvo vokálov a minimum orchestra, prakticky len nejaké slávky na pozadí. A konkrétne ide o skladbu Leliana Song, ktorá zaznela v hre po tom, čo ste, ak ste to niektorí hrali, po tom, čo ste splnili misiu pre Lelianu, tak vlastne potom nás prijala celú táboru a ešte z toho bola na vetvi aj Morigen, čo je teda čo povedať. No a dokonca to bola neskôr hlavná téma DLCčka, ale myslím, že to bolo DLCčko Leliana Song, ktorá rozprávala príbeh vlastne práve tejto postavy. No a to bola posledná samostatná a teraz príde taká, myslím, že na 5 minút to je iba, takže už naozaj vás to dlho držať nebudem. Bude to... Zase ma nemá na ten reprák. Prečo mi to robíš? Nevadí, ja skúsim ísť ďalej. To už je lepšie. Je to mix skladieb z raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hier. Je to 10 skladieb, nie sú to plné skladby, sú to len ich najvýraznejšie časti. No a ja som zvedavý, že koľko tých skladieb uhádnete, pretože kto uhádne najviac, tak môže niečo získať. Potom mu to dáme u nás na stánku. Ale myslím, že viac ako 3 to aj tak nedáte, pretože sú tam aj veci zo starších hier a nie sú to všetko hlavné témy, ale často sú to veci, ktoré bežali v titulkoch alebo až po titulkoch. Dokonca jedna, ktorú som objavil len z soundtracku, a som ju nikdy nepočul. Ale ak to uhádnete, tak budete fakt frajeri.
už bola naozaj posledná. Takže už vás, kto chcete, môžete ísť. A kto chcete, môžete skúsiť uhádnuť. Prezradím, že tam bola jedna MMOčka, 3 RPGčky, jedna hra na mobily, na tablety, to si musíte spoznať hneď, a 2 nezávislé a jedna, o ktorej som dnes už hovoril. To nebol Skyrim. Nebolo Final Fantasy, kurník, čo si počúval? Oblivion, áno. No a tu v strede ste tiež museli uhádnuť. No, aspoň že to. Bola tam Ježika, vítaj brat. 2-krát dokonca. Bol tam aj Pekin. Pekin. Mohol si sa ozvať chvíľa. A ešte tam bol, MMOčka bola zo Star Trek Online, to bola tá úplne záverečná. A ešte tam bol 2 RPGčky, 2 veľmi populárne RPGčky. Ja už som ho navel. 2 veľmi populárne RPGčky tam boli uprostred. Kto? To je MMOčka, nie RPGčka čistá. Offlinky. Áno, Chrámový distrikt, si frajer. No a tá posledná tam bola Gothic 2, to vám nebudem hovoriť, lebo to je tá, čo som na šéfskom tracku a nepočul som v hre. No a tým, to je vlastne tak všetko z mojej strany, takže vám ďakujem, že ste prišli a pretrpeli to tu. A môžete ísť na schod. Ďakujem.